Hej ľudia, zdravím vás v dnešnom videjka. A v dnešnom videjku si ukážeme môj styl Brain Base-ku. Čo tu všetko mám v nej. Budem na Taco Tuesday, Adminabius, útorok o polnoci. Môžete vidieť videjko. Takže, ale dneska si ukážem môj baseku, či nám dneska už konečne pane nejaké dupat kepat, lebo ja už sa ho tu už dosť dlho chcem získať. No. A podľa mňa môžeme ísť na to. No, tak na druhom pase nemám nič. Zatiaľ, to si tu ušetrím čo najviac miesta. A na druhom poschodí už začínam mať Job sa hovorí 9,9 milión. To je prvý brain rot. 9,9 zdravo. Potom je tu diamondová čikotéra, bicyklotéra, ktorú tu mám dokonca dvakrát. A kraboburger. Potom tu je Los Cornis 3,1 milión. A teraz som kameretu vykradol Los No My Hotspocitos 5,5. A tu sa dostane na to lepšie prostredie. Rocketini, Frostini, 39 milión, Krystal. Sushi Inu, 8 milión. Chikatera, Biciclotera, 78 milión. Potom tu je 7,5 pod hotspot, lebo má ešte jednu mutáciu. Fishboard, 10,7. A môj najlepšie brand, taký som kedy mal. Money Puggy. 126 miliónov na inked mutácia. Podľa mňa fakt brutal. Brutalitka mega. A teraz sa dlho snažím získať už taký skin na baseku, ale ani za nič mi to proste nechce padnúť. To je tá škoda proste, že nejde to. Dobre, ja idem teraz toto točiť tieto vecičky. A snáď mi padne oný. Potrebujem to 4x laka. Takže také, že mi najprv musí padnúť taký zelený lak, to je 2x lak, taký zelený štvrtlistok, kto nepoznáte. Je to niečo takéto, toto. A takéto iba žlté. Takže toto je žlté, ani to štvorlístok, ani... Dobrý. Trebujeme lak. Včeli on už skončil. Ja tuto šetrím na... tohto 80 milión Esmorserat. Na to ja šetrím. 100 tých medov. Ja mám teda 63. Kamaráti si kúpil, jeden si kúpil Honey Bear a jeden si kúpil Queen Bee. Ja šetrím na to Esmorserat. Sice dosť dobrý podľa mňa. Zatiaľ mi to nechce skapať. Ak je niečo mi neskapalo, tak bol tým dvakrát lak. Dnešná videa, čo ste videli. OK. A kurkur, OK. Ak vidíte ten žltý štvoristok, tak to nám musí padnúť. Tak, to nám musí padnúť toto. A to žlté a nie kurkur. OK. Zase nám tu padlo. Ten lístok lak. Dobre, padlo nám to znova. Ale tentokrát mi to padne. No nič. A znova. OK. Teraz to môže padnúť. Kamo? Ľudia nemohol padnúť dupat kepat.
Ja som mal 8x lak a nepadla čikletejrína, bičikletejrína. Tak toto čo je? Ja som bol najviac lucky človek na planéte more. Nevie pamäť ten ketupac, on proste nemá rád. Kámo, 8x lak, to je najviac, čo mám lak vyupgradený. Hej, mne to padlo, no nič. A niečo krystal mi padne. Tak toto nič. Tak teda 42 aspoň. OK. A dobre, krystal mutácie je lepšie ako Rainbow. Takže ja berem. Lebo ten Nanuk, neviem, zabudol som jeho meno. Tak on dáva 39 ako krystal, ale Rainbow je krát 10. On dáva v základe 30, už by dával 30, takže ho 9 miliónov v pluse. To je dobré. To je o 9 miliónov u tohto brieňata. Ty kokos, ale stále nechápem ľudia, ako mi to mohlo padnúť. Z 8. Bro. No nič. Mi tu mytiky, legendary, teraz mi to nič nechce padnúť, dobre Mateo. Musí to začať padať, proste, musí to začať padať. Bandito, axolotlito. Ani teraz. Dobre, zelený lak. Fishboard. GG. No nič. Legendary iba. To je škoda. Takže ja by som si ešte hore išiel v pohodičke zobrať tenké vecičky. Peňažky. Aj. A 50 trilión. Ešte krát 10 môžu kúpiť zgrelak. No nič. Takže všetko vypredané. Kokos, tento shop sa fakt rýchlo vykupuje. Tartaruga cisterna. Pipi watermelon. Mateo. Nejaký asi kryta by som chcel, ale tak nad 10 milión aspoň. Alebo ešte ako nad 100. Dobre, zelený lak. Skoro. Ešte o jedno, keby sa to neposunie. Škoda. Rainbow. Toto práve, že nemusel byť Rainbow. Napríklad by som mohol mať, keď tu padky padže, tak aspoň Diamond alebo Rainbow. 300 pade. No nič. GG. Pakra matmatína. Ja mám 211 vecí index. Toto Pipi watermelon už mám. Z tohto prvého spinu, čo tento prvý bez laku, tak tam mám všetko v indexe, takže ja už môžem čakať ten druhý, no nič. 60, dobre, dvakrát lak. Čačkeky. No nič ľudia, skúsime to na budúce v ďalšom videjku. Chcem pre dnešné videjko všetko, ak sa vám ľúbilo videjko, tak určite dajte like a odber. A čaute.